Dobrátko Eckert a vítam vás v relácii Bez cenzúry. Mojím dnešným hosťom je člen predsedníctva Hnutia Republika a vojenský analytik, pán generál Jozef Viktorín. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My sme si vás dnes opäť pozvali tak aktuálne, pretože budeme riešiť a rozprávať sa o teda situácii s darovaním našich MIGov. A teda zaujíma nás váš pohľad ako odborníka na túto problematiku. Takže poďme na to. Ako to celé vnímate? Viete, Hnutie Republika túto záležitosť riešilo veľmi otvorene a jasne, či už vyjadrením predsedu Uhríka na samostatnom videu, kde sme odsúdili samozrejme tento krok. Je to bezprecedentný krok, ktorý ohrozuje bezpečnosť Slovenskej republiky a občanov Slovenskej republiky. Teraz sa nebavme o tom, čo tie MIGy môžu a čo nemôžu. Bavme sa o tom kroku, ktorý je politický a vyslovene nie v súlade s tým, čo si občania želajú. Lebo keď si zoberiete, 60% občanov Slovenskej republiky je proti tomu, aby sme darovali MIGy Ukrajine. To znamená, že to je vysoké číslo na takú krajinu, ako je Slovenská republika. A bolo, vláda ukázala, že v podstate znova aj na tomto prípade, že nejde o občanov, ale ide o to, aby presadila svoje politické sľuby, aby dodržala tú svoju líniu, o ktorej hovorí v Bruseli, a dodržala tú líniu, ktorú my cítime z tých rozhovorov, ktoré sú medzi slovenskou stranou, hlavne ministerstvom obrany, ministrom Nádejom a Washingtonom. Tu treba povedať, že je to bezprecedný krok z toho dôvodu, že vláda je odvolaná. Zoberme si, že odvolal parlament a ona sa rozhodla s argumentom, že však ústavní právnici, máme tu nejakú analýzu, ktorí nám povedali, že je to možné. Len ja stále tvrdím, že ktorí ústavní právnici, to nikto nevie. Analýza zverejnená nebola, to potvrdili väčšina poslancov Národnej rady, ktorí tú otázku dostali. A bez ohľadu na to, čo je v tej analýze napísané, si myslím, že toto nie je krok, ktorý táto vláda mohla urobiť. My okrem toho navrhujeme aj, aby sme vytvorili vyšetrovaciu komisiu v prípade, že to bude možné, že Hnutie Republika bude dostane dôveru v parlamentných voľbách a bude môcť takéto niečo navrhnúť. Myslím si, že je potrebné preskúmať tento krok z politického pohľadu, správneho a samozrejme z pohľadu toho, aké zákony táto vláda pri darovaní a vytvorení tzv. Medzinárodnej zmluvy bilaterálneho charakteru medzi vládou a vládou porušila. Je to veľmi dôležité aj z pohľadu budúcnosti, aj z pohľadu ďalších politických krokov a takýchto dobrodružstiev niektorých politikov, ktorí by sa eventuálne v nejakom období mohli dostať do vlády. Poďme k tým praktickým otázkam. Tak máme darovať, teda, alebo darujeme 13 stíhačiek, ktoré niektorí koaliční teda predstaviteľa označujú za šrot, nefunkčný, zlý, ktorý nám je úplne na nič, ale napriek tomu na Ukrajine budú zachraňovať ľudské životy. Ako tomu máme rozumieť? Veď práve to je ten marketingový ťah, ktorý je uzemnením MIGov. Začal sa, možno si to budete aj vy ste to vnímali, možno si pamätáte, ak sa začalo hovoriť, že však je to šrot, ktorý je nepotrebný a nám nepomôže pri obrane Slovenskej republiky, vzdušného priestoru a tak ďalej a tak ďalej. Ja tvrdím dneska, že vzdušný priestor si Slovenská republika nechráni. Keď si vzdušný priestor nechránime, to znamená, že ťažko môžeme hovoriť o územnej celistvosti, respektíve o územnej celistvosti, ktorú máme pod vlastnou kontrolou. Lebo vzdušný priestor nám chráni Poľsko, Česká republika, po prípade Maďarsko, o ktorom sa hovorí, majú podpísané dokumenty niekedy pred letom. Z tohto pohľadu by som chcel povedať, že uzemnením MIGov, a teraz využijem číslo v argumentácii, ktoré používa odvolaný minister Naď, že 3 až 5 MIGov je schopných, ale vydržia len 42 minút. No ďakujem pekne. 42 minút je dostatočný čas na to v prípade, keby niečo hrozilo Slovenskej republike, keď beriem, že ten argument je pravdivý, aby mohli podniknúť také kroky, aby vzdušný priestor Slovenskej republiky bol chránený. Nie je rozhodnutie s uzemnením MIGov, keď sme vedeli, kedy dostaneme F-16. Všetci vedeli, že F-16 nebudú do konca roku. To Američania sami avizovali, že budú. No ale pôvodná dohoda bola, že budú do konca tohto roka. Ale už pred uzemnením bola otázka, bolo komunikované zo strany nášho tzv. Spojenca, že budú niekedy v marci budúceho roku. To znamená, že my sme ich uzemnili vedome s tým, že náš vzdušný priestor nebude chránený. A toto je tá obrovská chyba. Politická, strategická, vojenská, ktorá ohrozuje bezpečnosť Slovenskej republiky. Ja hovorím, že bezpečnosť to není marmeláda vo výstrojnom sklade. Bezpečnosť je veľmi dôležitá záležitosť, lebo si zoberte, že tu je 5,5 milióna ľudí, ktorí potrebujú mať určitý pokoj na to, aby mohli ten život žiť normálne. Nie pod nejakým tlakom, stresom, že teraz my niečo darujeme, ako bude tá druhá strana reagovať. A spomeniem to, čo som povedal aj minule, že áno, kúsok od našich hraníc prebieha vojenský konflikt.
A ten kúsok zrazu sa môže ukázať, že kúskom nie je, keď tá druhá strana bude reagovať a zoberie to ako nepriateľský akt voči sa, namierený voči samej sebe. Myslím teraz ruskú stranu. Na druhej strane tiež treba povedať jednu podstatnú záležitosť, že uzemnené MIGy, na uzemnených MIGov bola vykonávaná kompletná technická denná kontrola. Celá údržba. To znamená, že neobstojí argument, že aj tak by nikdy nelietali, aj tak by to stalo zbytočné vyložené finančné prostriedky. Lebo keď bola vykonávaná denná údržba na týchto MIGoch, to znamená, že to niečo stálo, že to muselo ísť niečo z rozpočtu. To znamená, že to sú také argumenty, viete, marketingového chytráctva ministra Naďa, odvolaného samozrejme, na ktorým sa treba zasmiať a povzniesť. V každom prípade to nebezpečenstvo práve vidím z tohto aktu, ktorý bol urobený. Mnoho ľudí sa zamýšľalo nad tým, že sa povedalo, že na Slovensku máme 4, maximálne 5 pilotov, ktorí sú schopní tieto lietadlá ovládať. Skúste toto vysvetliť, to číslo je také nejaké, veď ako smiešne malé. Samozrejme, že vzhľadom k tomu, že sme vedeli, že MIGI 29 budú postupne vyraďované z výzbroje ozbrojených síl Slovenskej republiky, tak bola udržiavaná aj spôsobilosť pilotov, ktorí ich mohli ovládať. Tým, že boli uzemnené, prestali byť piloti cvičení. To znamená, spôsobilosti strácali. Čiže neplatí ten argument takisto, ktorý povedal, že dobre, vy ste kúpili F-16, to znamená, že tým pádom ste povedali, že MIGy nepotrebujeme. Nebolo potrebné cvičiť pilotov 29, dokiaľ ten stroj môže lietať, dovtedy piloti musia mať spôsobilosti. Dokiaľ ho máte na tabulkách mierových a vojnových počtov, musíte mať na to aj pilotov. Čiže tento argument ja takisto neuznávam, lebo 3,5 roka na funkcii, keď je minister, tak nemôže povedať, že pilotov niekto iný znížil ich spôsobilosť a nemajú možnosť si tú spôsobilosť udržiavať a preto ich nemáme a preto sú len traja alebo štyria. Aj to v pokročilom alebo staršom fyzickom veku. Čiže toto je argument, ktorý svojím spôsobom neuznávam. Lebo v každom prípade my, keď máme 13 lietadiel, musíme mať minimálne toľko pilotov. Keď nehovorím o dvojakom obložení. Keď sa bavíme o dvojakom obložení. No a teraz spomenuli ste F-16, ktoré majú prísť a tie bude pilotovať kto? My máme na výcvik teraz v Spojených štátoch 18-mesačný výcvik, nepamätám si presne, okolo 20. Takže pilotov. Sú tam, ako tam cvičia sú, sa piloti. No len teraz, čo sa môže stať? Títo piloti sa majú vrátiť niekedy koncom tohto roku. F-16, keď dostaneme podľa toho tej poslednej informácie, ktorú som zobral z verejných zdrojov, niekedy v marci budúceho roku. Takže zase... Tak piloti stratia spôsobilosti, tí, ktoré nadobudli za tých 8 mesiacov na F-16, či budeme musieť hľadať priestor, kde budú cvičiť. A samozrejme musíme sa na to pripraviť, že to budeme platiť, lebo to už nebude také, že to nikto nezaplatí. To budeme musieť si zaplatiť sami, lebo naši, keď budeme chcieť udržať spôsobilosť pilotov na nové lietadla, ktoré dostaneme. To je to kocúrkovo pána ministra Naďa s uzemnením MIGov 29. Lebo stále sa našiel, bol tam dostatočný priestor na to, aby MIGy boli funkčné a plnili si tú úlohu, ktorú vzdušné sily vôbec si plniť majú v tomto smere. Ochrana vzdušného priestoru. Teraz sme vlastne dali, už dá sa povedať, že všetky zbrane, ktoré sme mali, sme už na Ukrajinu dali, teda tie hlavné, hej. Skončilo to teraz s tými MIGmi, ktoré, ako ste spomenuli, v otázke niekoľkých dní by tam mali odísť. Je to tak? Takáto informácia neoficiálne môžem, áno, zachytil som aj takúto informáciu v najbližších dňoch, pravdepodobne tieto MIGy, podľa aj tej dohody, ktorá je o darovaní. A ono to treba dávať do súvislosti aj s návštevou pána odvolaného premiéra na Ukrajinu, lebo predpokladám, že deň predtým alebo dva, taká je zvyklosť, ten dar, ktorý sa chce dať, tak sa vyskytne u tej druhej strany, lebo tá si ho prevezme a potom sa uskutoční táto návšteva. Čiže takýmto spôsobom je to vnímané a takáto informácia je v priestore. A to znamená, že dá sa očakávať, že tie naše teda stíhačky budú v čo najkračom čase nasadené do reálnych bojov proti Ruskej federácii? Ja si myslím, že tam ukrajinská strana sa bude musieť pozerať na technický stav. Keď hovoríme my, že to je šrot a že to nelieta, že to je nefunkčné a tak ďalej a tak ďalej, tak samozrejme musia prejsť nejakou technickou kontrolou a to už teraz neviem, akým spôsobom ukrajinská strana... Oni majú na to špecialistov? Ukrajinská strana má na to špecialistov, vie si to, proste však oni používali MIGy, to je jedno aké. To znamená, že vie si to aj technicky upraviť a vie aj technickým uspôsobiť ten stroj na to, aby lietal a plnil si bojové úlohy. A myslíte teda, alebo sú prístupné nejaké aspoň približné informácie, povedzme, keď nerátame tieto naše MIGy, koľko Ukrajina teraz má, povedzme, takýchto funkčných lietadiel? Je to dobrá otázka, ale neviem vám na to odpovedať. Priznám sa, že nie, že dalo by sa, ale neviem, nepozeral som sa na to. Oni aj zverejňovali nejaké počty, nepamätám si to. A zbytočné číslo, ktoré by som povedal, a nemuselo by sedieť s realitou. No, takže odovzdali sme MIGy, tak v podstate, aké zbrane ešte máme na Slovensku? Máme vojakov. No,
tomuto som sa chcel dostať. To znamená, čo bude ďalšie, čo darujeme Ukrajine? Ja si myslím, že v tomto smere, keď počúvame ministra Naďa, tak samozrejme ešte rozmýšľa, že akým spôsobom Ukrajine pomôcť vojensky a čo vojensky, či to bude munícia, či to budú nejaké vojenské prostriedky, nejaké zariadenie, nejaké vojenské prostriedky, ktoré by sme Ukrajine mohli dať. Ja osobne si neviem predstaviť, čo by to malo byť, priznám sa, lebo ozbrojené sily Slovenskej republiky už nedisponujú takými záležitosťami, ktorých by sa mohli vzdať. Lebo tým pádom ten kolaps ozbrojených síl by bol veľký, značný a toto už je potom hazardovanie, reálne hazardovanie s obranou schopnosťou Slovenskej republiky. Tu sa už nebavíme len o vzdušných silách. Tu sa už bavíme o celých ozbrojených silách, o Slovenskej republike ako celku. Čiže toto je veľmi výrazný, významný faktor. Čiže ja som tak ironicky minule povedal, že áno, čo nám zostalo, vojaci, ktorí majú ešusy. To všetci si dobre, všetci si vedia predstaviť, čo to je ten ešus na odoberanie stravy v polných podmienkach a pri cvičeniach. A ja by som tú iróniu nerad videl v realite, že ozaj tí vojaci nič iné nemajú, iba tieto záležitosti. Aj napriek tomu, aké investície pán minister Naď ako prekryva túto záležitosť s MIGmi, že čo dostaneme od Spojených štátov vo finančných prostriedkoch, čo dostaneme z Európskej únie, z hľadiska fondu na obranu, keď darujeme niečo Ukrajine, ktorý prepláca niektoré záležitosti, tak chcem povedať, že ohúriť číslami vie každý. Ale reálne, aby sme to videli, že kde tie peniaze sa objavia, keď to budú peniaze, kde sa to prejaví v tej modernizácii ozbrojených síl a či to bude to, čo ozbrojené síly Slovenskej republiky potrebujú a či to prispieje ku kapacitám a tým schopnostiam, ktoré my potrebujeme v tomto priestore, my sa bavíme o stredoeurópskom priestore. A v tom stredoeurópskom priestore je aj tá taktika a stratégia bojovej činnosti trochu iná, než generálne, keď sa o nej bavíme. Čiže nie všetko, čo je v Amerike dobré, musí byť u nás dobré. To sa treba aj takýmto spôsobom na to pozerať. A neverím, že Spojené štáty nám dajú hotové finančné prostriedky. Oni vyčlenia finančný balík, z ktorého my budeme musieť kupovať to, čo nám oni ponúknú a to, čo sa bude z tej sumy celkovej, keď to bude tak, čo sa bude z tejto celkovej sumy odpisovať. Čo sa skrýva pod tou sumou 900 miliónov, neviem si predstaviť. Niektorí je to pravdepodobne a je to normálna záležitosť, že to je utajovaná informácia. Niektorí poslanci to vedia, lebo toto im bolo povedané na tom výbore, ktorý bol organizovaný. Nechcem špekulovať nad týmto, len chcem povedať, že ohurovať verejnosť finančnými prostriedkami, ktoré dostanem na obranu, je vyslovene a vyložený marketingový ťah. Lebo ja stále tvrdím, pri rozpočte, ktoré ministerstvo obrany dneska dostalo, pri schválenom rozpočte v decembri, a keď dostane ďalších plus 900 miliónov a plus nejakých 400 alebo 700 miliónov, teraz tie čísla neviem, do akej miery som trafil, ale obidve čísla pán minister použil, no dobre, no tak keď to spočítame, tak o toľko by ministerstvo obrany malo prísť zo svojho vlastného rozpočtu, malo by ich vrátiť do štátneho rozpočtu. A myslím si, že by sa dal týmto spôsobom dobre riešiť sociálne záležitosti. To znamená dôchodky, mladé rodiny a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže použiť marketingový ťah bez toho, aby som povedal aj krok 2, krok 3, krok 4, je také, by som povedal, také hujarstvo zo strany ministra Naďa. No, ľudí špekuluje, že poslanie týchto našich MIGov na Ukrajinu bolo zámerné preto, aby sme vyprovokovali ruskú stranu k nejakej odvetnej akcii a Slovensko by následne mohlo vyhlásiť vojnový stav a zrušiť voľby. Ako sa na túto alternatívu pozerá strana, teda Hnutie republika? Ja osobne si myslím, že Hnutie republika vníma túto situáciu, čo sa týka bezpečnosti a obrany Slovenskej republiky veľmi citlivo. A nepredpokladáme, že voľby na Slovensku nemohli prebehnúť, to hovorím úplne otvorene. Aj keď vieme, že termín 30.9. bol absolútne v rozpore so všetkými dobrými mravmi, ktoré v politike prebiehajú. A to už len preto, lebo si zoberte, že keď tá vláda bola, nechcem to opakovať, kedy bola odvolaná a koľko má priestoru na to, aby svojím spôsobom riadila krajinu. Bez mandátu, iba s nejakým obmedzeným mandátom. Aj napriek tomu si oni myslia, že majú plný mandát bez ohľadu na to, že odvolaní v tom parlamente boli. Čiže to je to kocúrkovo, ktoré na Slovensku na politickej scéne vidíme. Nemyslím si osobne, že by voľby neboli. Opakujem ešte raz, Hnutie republika sa na to pozerá týmto spôsobom. Takýmto spôsobom pripravujeme aj našu členskú základňu. Takýmto spôsobom rozprávame s verejnosťou, že voľby budú. A samozrejme, že žiadame a chceme, aby ľudia podporili strany, ktoré sú proslovenské. My sme tu už mali dosť proukrajinských strán. My sme tu už mali, a máme, vidíme to v priamom prenose, my tu máme dosť politických subjektov, ktoré sa pozerajú najprv do zahraničia, až potom dovnútra, do Slovenskej republiky. A toto musíme zmeniť. V prvom poradí a na prvom mieste musí byť verejnosť, občan Slovenskej republiky a ľudia, ktorí tu žijú. Lebo aj tie MIG-29, samozrejme, aj tí ľudia, aj z vašich daní to išlo, pán redaktor,
a tá starostlivosť a tá výzbroj ozbrojených síl a tak ďalej. Nikto sa vás nepýtal, nebral do úvahy tých 60%, o ktorých som spomínal, ktoré zverejnila nejaká agentúra, že 60% s tým nesúhlasí, aby takýto dar bol poskytnutý mimo územie Slovenskej republiky, v tomto prípade na Ukrajinu. Čiže tu chcem povedať, toto sú dôležité záležitosti a toto je dôležité k tomu, keď voľby prebehnú, aby si ľudia uvedomili, že je potrebné v týchto časoch, to sú ťažké časy, aby tu bola pronárodná vláda. Vláda, ktorá na prvom mieste bude mať Slováka, na prvom mieste ľudí, čo tu žijú, ktorí dennodenne znášajú ten ťažký život a tú starostlivosť o tú rodinu. Potom sa môžeme baviť, bez ohľadu na to, kde sme členmi, v akých inštitúciách medzinárodných, môžeme sekundárne riešiť tieto naše záväzky a baviť sa s našimi partnermi. A nie naopak. Keď to bude naopak, tak nevidím tu žiadny iný posun k lepšiemu, práve že to môže mať ešte väčší dopad na občanov Slovenskej republiky. Negatívny, samozrejme. Mojím dnešným hosťom bol generál Jozef Viktorín. Ja vám ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa na ďalšie stretnutie v prípade, keď niekedy bude. Ďakujem veľmi pekne. Určite áno. A opäť sme sa rozprávali bez cenzúry.